na území Bratislavy nevydali žiadne povolenie na konanie tohto zhromaždenia. Zhromaždenie nie je povolené štátnymi orgánmi. Použiť vodné dielo, Kama 2 príjem. V prípade neuposlušnutia tejto výzvy budú na obnovu verejného poriadku použité sily a prostriedky štátnej moci. Tu je Kama 2, Kama 2. Veľmi rázne zakročujte proti všetkým. Veľmi rázne zakročujte proti všetkým. Kama 2 príjem. Okamžitý záklon. Robiace vozidlá znovu dokola príjem. Aj vďaka tomuto dňu sme sa stali slobodnou krajinou.